Autorské čítanie z aktuálneho vydania časopisu Koncept. A tento článok sa venuje výstave Dedeček v Slovenskej národnej galérie. Výstava, ktorá uzatvorila oblúk času a zároveň nadlho pravdepodobne jediná výstava, ktorá vzbudí aj nejaké silnejšie ohlasy do budúcnosti. Táto výstava už ukončená. Výstava Dedeček v Slovenskej národnej galérii patrila medzi dlho očakávané výstavné projekty. Jej význam bol daný nielen faktom, že bola venovaná jednej z najvýznamnejších osobností slovenskej architektúry 20. storočia, ale aj tým, že sa odohrala v jeho vlastnom diele. Očakávania spojené s výstavou siahli až do obdobia, keď započala rekonštrukcia samotnej SNG. V kontexte galérie samotnej a architekta Dedečka sa patrí nezabudnúť na veľmi rozšírenú verejnú diskusiu, prítomnú najmä v 90. a 0. rokoch, ktorá presadzovala názor, že architektúra premostenia Slovenskej národnej galérie má natrvalo zmiznúť zo siluety Starého mesta. Celý proces obnovy Slovenskej národnej galérie od súťaže návrhov v roku 2003, pôvodne ideovej a následne projektovej z roku 2005, cez realizáciu až po slávnostné otvorenie trval takmer 2 dekády. Pôvodne mala rekonštrukcia symbolicky vyústiť do prvej retrospektívnej výstavy architekta Dedečka, čo sa však udialo s takmer dvojročným časovým odstupom. Na druhej strane, po otvorení Slovenskej národnej galérie troška predčasne v decembri 2022 prezentovala práve celé mesiace prázdne priestory samotnej galérie ako diela architektúry Vladimíra Dedečka ako hlavný exponát. Je to naozaj veľké dielo uzdania a myslím si, že sa napíše do dlhých dekád aj ako jeden z vrcholov práve spojený s otvorením Národnej galérie. Dlhý oblúk času, ktorý viedol v samotnej výstave v roku 2024 až 2025, ponúkol reflexiu architektonického odkazu, ktorý je v prípade galérie neoddeliteľne spätý s otázkou reinterpretácie a zachovania modernistickej architektúry na Slovensku. Monografická výstava venovaná architektovi a architektúre v hlavnom predmete je navyše v kontexte prezentačných aktivít Slovenskej národnej galérie, ako aj iných našich pamäťových inštitúcií, samo o sebe ojedinelý a vzácny akt hodný bližšej pozornosti. Výstava sa nebola len tak prehliadkou tvorby jednoho architekta, s dôrazom na architektúru samotného premestenia prirodzene, ale aj polemikou o význame jeho diela v súčasnosti. Ukázala, že Dedečkové stavby stále vzbudzujú diskusiu o brutalizmu v meste, jeho umeleckej, ale aj historickej hodnote a o vzťahu medzi historickou a súčasnou architektúrou. Výstava je však súčasne prínosom pre uznanie architektúry neskorého modernizmu ako pevnej súčasti slovenského hmotného historického dedičstva. Troška preskočíme v článku, nakoľko je veľmi dlhý a radi by sme sa dostali možno aj k inej téme. Je potrebné povedať, že samotná výstava mala 2 časti, ktoré boli rozložené na 2 podlažiach samotného premostenia Slovenskej národnej galérie, pričom obidve tieto samostatné časti, ktoré tvorili jeden spoločný celok, boli kurátorované dvojicou kurátoriek Monikou Mitášovou a bývalou riaditeľkou Slovenskej národnej galérie Alexandrou Kusou. Práve kurátorka Alexandra Kusa sa venovala samotnej téme premostenia Slovenskej národnej galérie, nakoľko, čo treba vyzdvihnúť, pani bývalej riaditeľke naozaj patrí veľká vďaka za premostenie oblúku času tej samotnej rekonštrukcii a dovolím si tvrdiť, že bez jej osobného nasadenia a presvedčenia o hodnote tejto stavby, ako aj o hodnote samotnej inštitúcie, za ktorú bojovala veľmi pevne celé dlhé obdobie jej riaditeľovania, by v konečnom dôsledku rekonštrukcia Slovenskej národnej galérie mohla dopadnúť inak, alebo by sa vôbec nemusela uskutočniť. Naopak, reflexia od Moniky Mitášovej sa venovala interpretácii v širšom kontexte diela architekta Dedečka na rôznych iných vybraných dielach, ako aj prezentovaní nejakých dlhších snách v nejakej časovej línii od vzniku až po uznanie architektovho diela v našich ťažkých, povedzme, kritických podmienkach. Dedeček a oblúk času, architektúra ako kolektívne dielo. A tu sa dostávame k samotnej téme práce. Premostenie Slovenskej národnej galérie ešte predtým, ako sa začala jeho rekonštrukcia, figurovalo aj ako predmet diskusie aj na medzinárodnej scéne. Ostatne nachádzame sa práve na líde v Benátkach, kde práve bolo včera otvorené prestížne podujatie dvojročnej cyklicity Biennále architektúry.
Najvýznamnejší z týchto momentov je prezentácia práve na Benátskom bienále v Československom pavilóne, ktorá sa odohrala v roku 2016 na 15. bienále architektúry. Tému premostenia ako samostatného monumentu s titulom Starosť o architektúru, vyzvanie architektúry do tanca priniesol autorský kolektív pedagógov katedry architektonickej tvorby Vysokej školy výtvarných umení v Bratislave Petra Hajka s Vítom Haladom a ateliéru Jana Studeného s Benjaminom Bradňanským. Participoval taktiež profesor Marian Zerván a teoretička architektúry a práve kurátorka, alebo jedna z kurátoriek výstavy v Slovenskej národnej galérii Monika Mitašová. Do tvorby vtedajšej výstavy v Benátkach a prenesenom zmysle aj tej súčasnej sa zapájalo aj obrovské množstvo študentov a študentiek katedry architektúry VŠVU. Priniesli svojim výskumom širší pohľad na hodnotu a budúcnosť Dedečkovho diela, pričom práve tento výskum bol rovnako dôležitou skladačkou celku pre mnohé súčasné interpretácie jeho architektúry. Výstava Dedeček v SNG tak nebola len prehliadkou architektonickej realizácie, ale oslavila aj výsledok hlbokého bádania mnohých. Sám autor tohto textu spomína aj na viaceré momenty z obdobia štúdia na VŠVU, ktoré spájali naše vzdelávanie na tejto inštitúcii práve s dielom Dedečka a jeho osobnými návštevami u nás v ateliéri. A pri tejto príležitosti treba spomenúť, že aj prvá retrospektíva nejakej práce Vladimíra Dedečka prišla s dielom alebo prácou výskumnou teoretika architektúry, historika architektúry Petra Salaja, ktorý sa venoval tejto téme aj dlhodobo počas svojich štúdií a v roku 2014 prezentoval kolaboratívny interdisciplinárny projekt Vladimír Dedeček Práca. Sám autor tohto textu, teda poťažmo ja, som práve v tom momente aj stál po pravici architekta Vladimíra Dedečka, keď napísal na papier svoj odkaz: Ďakujem všetkým, ste naša budúcnosť, ak budete mať zdravý rozum. To bol zároveň citát, ktorý bol prezentovaný aj na finisáži výstavy Vladimír Dedeček v Slovenskej národnej galérii a pravdepodobne aj nadlho bude veľkým spektáklom a veľkým podujatím, ktoré odkazuje symbolicky na to, čomu dneska čelíme, a to je pohrdaním práce, ktorú sám architekt Vladimír Dedeček svojimi vlastnými slovami nazýval: Ja som nebol architektom, som bol robotníkom a to, čo som tvoril, alebo čo vy nazývate tvorbou architektúry, bola pre mňa práca. Dedečková tvorba teda zdôrazňuje to, čo je v architektúre vlastné, a to je nekonečná práca, úsilie a čas, ktorý v sebe architektonické dielo nesie. Každá stavba je výsledkom mentálnej, ideologickej a metaforickej tvorby, no zároveň aj fyzickej práce stoviek, neraz až tisícov ľudí, ktorí ju realizujú či už fyzicky od tvorby a produkcie samotných stavebných materiálov až po ich umiestnenie na stavbe, ako aj procesne v pozadí, aby vôbec stavba mohla vzniknúť. Práve tento oblúk času, ktorý presahuje jednotlivca, či už je to architekt alebo ktokoľvek iný na stavbe, pretrváva 10 ročia. Bol to jednou z hlavných tém aj výstavy Architekt Dedeček Slovenskej národnej galérii, na ktorej sa dlhé roky prenesenom význame podielalo nespočet ľudí, z ktorých každý a každá priniesli svoju trošku. Výstava tak nebola iba výsledkom kurátorského úsilia Alexandry Kusej a Moniky Mitašovej, ale aj ďalších bádateľov a bádateliek, ktorí sa v minulosti venovali skúmaniu Dedečkovho diela. Všetci na čele s dvojicou kurátoriek prispeli k oceneniu architekta Dedečka a povznesli význam jeho diela v historiografii slovenskej a stredoeurópskej architektúry. A na záver už azda len treba dodať, že súčasne aj samotná rekonštrukcia a obnova SNG, ako aj jej dnešná prevádzka, sú dielom desiatok zamestnancov galérie a stoviek ďalších odborníkov a odborníčiek, architektov a architektiek, robotníkov, robotníčiek a úradníkov, ktorí sa podielili na jej znovuzrodení. Paradoxne, v súčasnosti sme svedkami situácie, ktorá ide akoby proti oblúku práce a oblúku času. Ide proti histórii a ide proti kolektívnemu úsiliu. Dosadení ľudia do čela SNG, nemohúcni riaditelia bez praxe a histórie svojej vlastnej tvorby alebo svojej vlastnej praxe, ale aj ďalších reprezentácií súčasného vedenia rezortu kultúry rozkladajú štruktúry a roky budované renome našich erbových inštitúcií vrátane Slovenskej národnej galérie. Jednotlivci zjavení odnikiaľ namiesto priloženia ruky k dielu ničia jej základné kamene a negujú hodnoty práce, úsilia a starostlivosti. Výstava Architekt Dedeček v SNG je preto viac než len monografickou retrospektívou. Je pripomienkou toho, že architektúra je výsledkom dlhodobého úsilia
a že jej hodnota spočíva nie len v samotných budovách, ale najmä v procese, ktorý k ich vzniku vedie. V tomto kontexte sa Dedečkovo dielo javí ako živá súčasnosť diskusie o budúcnosti Slovenska, nielen slovenskej architektúry samotnej, ale aj kultúry vôbec. A je to výzva, aby sme si cenili to, čo sme vybudovali a čo pretrváva. Čítajte viac v kontexte a v koncepte. Viac o kontextoch v koncepte. Po tentokrát pivke našla na špecistu, to bola veľká